Príjemný deň prajem všetkým. Viete o tom, že máme 8. apríla veľký sviatok Rómovia? Takže všetko naj Rómom, aj v tým, ktorí nás majú radi. Pozdravujem vás. Prajem všetkým krásny Medzinárodný deň Rómov, prežite ho s láskou, radosťou a hrdosťou. Ahojte, ja som Terry Čikoš a chcela by som vám zaželať všetko dobré k Medzinárodnému dňu Rómov. Ahojte, ja by som nám dnes, ale nie len dnes prijal, aby sme sa tu všetci cítili byť doma a rešpektovali sa navzájom. Všetko dobré k Medzinárodnému dňu Rómov. Ahojte, tu je Erik Harty a želám krásny Medzinárodný deň Rómov. Dnes je Medzinárodný deň Rómov, takže vás všetkých pozdravujem a verím, že to poriadne oslavíte a bude to bašavel, ako sa patrí. Čaute. Chcela by som sa aj ja pripojiť a zaželať všetko najlepšie k Medzinárodnému dňu Rómov. Ak ste typ ľudí, ktorí radi oslavujú, tak si určite dnešný deň zapíšte do kalendára a začnite už dnes oslavovať.